Hallå där, mina kära fiskevänner! Erik Fiskekungen här igen. Er guide till vattnets djup. Redo att dyka djupt ner i dagens förutsättningar och ge er det allra bästa fiskeprognosen. Idag, den 17 oktober 2025, har vi en riktigt spännande dag framför oss här i vårt avlånga land, Sverige. Många kanske tänker att hösten är synonym med trögt fiske, men jag ska visa er varför denna dag kan bjuda på riktiga överraskningar för den som vet vad den gör. Denna krispiga oktoberdag med sjunkande vattentemperaturer skapar perfekta förhållanden för vissa arter, medan andra kräver lite mer list. Häng med så avslöjar jag vilka knep som gäller för att kroka drömfisken när kylan smyger sig på. Låt oss börja med några av våra mest älskade fiskar och hur vi bäst tacklar dem idag. Först ut har vi den randiga riddaren, abborren skäm. När vattentemperaturen nu sjunker till runt 7-10 grader Celsius i många av våra sjöar, som den gör nu, söker sig abborren till djupare branter och strukturer på bottnen. Tänk er stenrösen, gamla träd som fallit i vattnet eller djupa grynnor. De samlas ofta i stim där det finns både skydd och tillgång till småfisk. Mina vänner, för abborren är det nu dags att fiska med lite mindre och långsammare beten. Små jiggar i mörka färger som brunt, svart eller lila fiskade nära botten är ofta oslagbara. Använd en lättare jiggskalle, kanske 5-10 gram, för att få ett mer svävande och naturligt fall. Vertikalfiske med dropshot eller traditionell jigg kan vara otroligt effektivt på de djupare partierna. Kom ihåg att abborren blir lite trögare i kylan, så var inte rädd att fiska metodiskt och långsamt. Ett tips från coachen: prova att låta jiggen ligga stilla på botten några extra sekunder. Ibland är det den lilla pausen som triggar hugget. Därefter har vi den gröna torpeden, gäddan. Gäddan är som vanligt en glupsk allätare och anpassar sig väl till höstens kyla. We're expecting zero precipitation, meaning no rain for your fishing trip. While the average wind speed for October in Ireland can be breezy, around 18 to 26 kilometers per hour, this stable atmospheric pressure, with no significant fronts passing through, typically encourages fish activity. Regarding water temperature, the sea around Ireland in mid-October averages around 13 to 14 degrees Celsius. Inland freshwater systems will be slightly cooler, but generally remaining above 10 degrees Celsius. This cooling trend, transitioning from summer to autumn, is a critical trigger for many species. It signals to predatory fish that it's time to feed aggressively to build up their reserves for the approaching colder months. It's a natural shift in their metabolism, making them more active hunters. Now, for the phase of the moon. On Thursday, the 17th of October, 2025, we'll be experiencing a waning crescent moon phase. The moon will be around 9 to 17% illuminated and is waning, meaning its light is decreasing. While the full and new moons are often associated with peak activity due to stronger tides, the days leading up to a new moon can still see increased activity, especially for night feeders or in low light conditions. We're just 4 days away from the new moon on the 21st of October. So, what's the overall activity of the fish looking like, my friends? We're in for a treat. There's a general shift towards aggressive autumn feeding patterns. Predatory fish like pike and bass are definitely in a feed-up mode. Brown trout remain active and can offer excellent sport, and coarse fish like perch will be schooling and actively feeding. While the main salmon and sea trout seasons are winding down on many rivers by the end of September. Always double-check your local regulations. Avshak, ako to už býva.
Pod povrchom kresťanských sviatkov často pulzuje omnoho staršia, pohanská energia, spojená s prírodnými cyklami a životom v súlade so zemou. V období hredovňa, teda októbra, sa naši predkovia obracali k prírode s prosbami o úspešné prezimovanie, ochranu dobytka a hojnosť v nadchádzajúcom roku. Už dávno pred príchodom kresťanstva bol tento čas vnímaný ako brána medzi svetmi. Obdobie, keď sa duše zosnulých môžu priblížiť k živým a múdrosť predkov sa stáva dostupnejšou pre tých, ktorí vedia počúvať. Je to predzvesť dušičiek, sviatku všetkých svätých, keď sa spomína na zosnulých, ale aj deň, kedy jesenné čistenie a prípravy na zimu naberali duchovný rozmer. Hoci svätý Ignác Antiochísky je ústrednou postavou cirkevného kalendára pre tento deň, ľudové povery a príbehy sa často viažu k širšiemu kontextu jesenného obdobia. Predstavte si staré slovanské dediny, kde neboli kostoly s pevnými sviatkami, ale skôr posvetné háje a rieky, ktoré určovali rytmus života. Práve v polovici októbra, keď posledné lúče slnka prestávajú hriať a ranné mrazy štípu do líc, sa naši predkovia začali s obavami i nádejou pozerať na prichádzajúcu zimu. Niektoré staré povesti hovoria o matke jesene, mohutnej, niekedy prísnej, inokedy štedrej bytosti, ktorá prechádza krajinou a zbiera posledné plody, kým neodovzdá žezlo kráľovnej zimy. Naši predkovia verili, že v týchto dňoch je matka jesene obzvlášť vnímavá na prosby ľudí. Práve jej sa obetovávali posledné klasy z polí, prvý chlieb upečený z novej múky a najkrajšie jablká. Verilo sa, že ak je matka jesene spokojná, zima bude mierna a plná hojnosti. Ak je však nahnevaná, môže priniesť krutý mráz, choroby a hlad. V iných príbehoch sa hovorí o šepkajúcich duchoch. Keď stromy stratia svoje listy a vietor preháňa suché steblá, vraj počuť hlasy tých, ktorí už odišli. To nie sú vždy zlí duchovia, skôr zosnulí príbuzní, ktorí sa snažia odovzdať odkaz, varovať alebo poradiť. Kalná alebo stojatá voda naopak varuje pred prekážkami a emocionálnymi zmätkami. Druhá. Stromy. Sny o silných listnatých stromoch symbolizujú zdravie, stabilitu a rodinné šťastie. Ak sú stromy suché alebo bez listov, môže to naznačovať stratu alebo obdobie smútku, ale aj potrebu zbaviť sa starého, aby mohlo vyrásť nové. Tretí. Cesty. Sny o ceste predpovedajú zmeny v živote. Rovná jasná cesta naznačuje ľahkú budúcnosť, zatiaľ čo klukatá alebo zarastená cesta signalizuje výzvy a prekážky, ktoré bude potrebné prekonať. Štvrtá. Zvieratá. Divoké zvieratá vo sne môžu symbolizovať vaše skryté inštinkty alebo výzvy, ktorým čelíte. Domáce zvieratá zase odrážajú domov, rodinu a vzťahy. Mačka môže znamenať ženskú intuíciu alebo zradu, bez lojalitu alebo ochranu. Piatier. Dom. Váš domov vo sne predstavuje vás samých. Ak je dom v poriadku, je to znak duševnej pohody. Ak je zanedbaný alebo sa rúca, je čas venovať pozornosť svojmu vnútornému svetu alebo rodinným vzťahom. Narodení v tento deň. Ľudia narodení 17. októbra sú často obdarení zvláštnou intuíciou a hlbokým spojením s prírodou a jej tajomstvami. Sú to duše s umeleckým sklonom, kreatívne a vnímavé. Majú sklon k idealizmu, sú súcitní a snažia sa pomáhať iným. Často sa vyznačujú miernou, ale pevnou povahou, sú vytrvalí a majú silnú vôľu dosiahnuť svoje ciele. Zároveň sú však citliví a môžu ľahko podľahnúť náladám. Potrebujú stabilitu a harmóniu vo svojom okolí. Vďaka svojej vnímavosti sú vynikajúcimi radcami a často ich priťahujú nepoznané a duchovné cesty. Ich osud je často spojený s poznávaním a šírením múdrosti. Meniny. Podľa slovenského kalendára majú 17. októbra meniny Drahoslava. Ľudia s menom Drahoslava sú často vnímaní ako tí, ktorí slávia draho. Sú to osobnosti s hlbokou vnútornou silou a odolnosťou.
Meno naznačuje bohatstvo duše a schopnosť prekonávať prekážky. Drahoslavy sú obvykle lojálne, cieľavedomé a majú silný zmysel pre spravodlivosť. Jablká a hrušky. Čerstvé alebo sušené plody jesene boli dôležitou súčasťou jedálnička. Jablká sa často piekli s medom a škoricou, čo malo prilákať do domu sladkosť a teplo. Tekvicové jedlá. Sladké tekvicové polievky, pečené tekvice alebo tekvicové koláče boli obľúbené. Tekvica symbolizovala hojnosť a bola spájaná s ochranou domova. Huby. Ak to počasie dovolilo, z lesa sa prinášali posledné jesenné huby, ktoré sa pridávali do omáčok alebo praženíc, čím sa zvyšovala pestrosť stravy a uctievali sa lesné dary. Hlavné zákazy dňa. Čo sa nesmie robiť? V tento deň, keď sa svet stenčuje a energie sú silnejšie, je obzvlášť dôležité dodržiavať prísne zákazy, aby ste si neprivolali nešťastie alebo hnev duchov. Pilin. Zakázané je hromadiť negativitu. Vysvetlenie. Na 17. októbra je prísne zakázané hádať sa, kričať, závidieť alebo šíriť klebety. Predkovia verili, že v tento deň sa všetky negatívne emócie zosilňujú a priťahujú k človeku zlých duchov, ktorí sa živia touto energiou. Ak sa budete hádať, nezhody v rodine sa môžu prehlbovať a trvať dlho. Dôsledky. Trvalé napätie v dome, nevysvetliteľné nehody, smútok a strata harmónie. 2. Nepúšťajte sa do nových začiatkov. Vysvetlenie. Tento deň nie je vhodný na začínanie nových projektov, veľké investície, sťahovanie alebo dôležité zmeny v kariére. Energia dňa je skôr o uzatváraní cyklov a príprave na pokoj, nie o expanzii. Nové začiatky by boli poznačené nestabilitou a neistotou. Dôsledky. Prekážky, neúspechy, nešťastie a strata motivácie v daných projektoch. 3. Pozor na rozhadzovanie peňazí. Vysvetlenie. Je zakázané bezmyšlienkovite míňať peniaze, robiť impulzívne nákupy alebo požičiavať veľké sumy. Peniaze by sa mali v tento deň držať pri tele a šetriť. Rozhadzovanie symbolizuje plytvanie a neúctu k hojnosti, ktorú priniesla úroda.